Vypadá to dobre. Podľa mňa som prekvapený z toho, jak to vypadá. To sa mi neľúbi na tej propagácii. Naozaj som ich vystihol. Podchod je všetko spravené dobre. Podchod, alebo aj autobusy, trolejbusy, veď som sa vezol električkami. Dobre, ja chodím na černo, jeba na to, ale sú pekne spravené, čisté. Aj zástavky vyčistili pekne. Je to kvalita akože na úrovni. A to sa mi neľúbi. Prečo včera natírali kokotkovia títo schody tu na tržnici s tou červenou farbou? Prečo včera ich natírali? Veď to nevedeli 2 týždne predtým natreť. Koľko išlo včera českých turistov som ja stretol, že išli, lebo tu veď pijavam dobré víno, veď na kraj to je jedno, ale sa ma pýtali, že kaďal smer, hovorím taďal na štadión, lebo tým aspoň rozumím. A najradšej by som bol ve finále s Čechmi. Nech im to natreme kompletka. Mali sme Jánošika, ne? No, a to bol slovenský Jánošik, toho nám neukradnú Češi. Ukradnú nám ho? Neukradnú. Nikdy. Hej, ale také ťažké naozaj reakcie sú, že ja neviem, kebyže je tam Fields, alebo henty, čo boli pri zrode ve Švédsku, čo boli, keď sme získali v 2002. A získali tak titul, tak akože to sú iní ľudia, ale nastúpi aj Višňa, nastúpi a hovorím, originál zostava na presilovky, prečo nevyužívajú naši, prečo? Čo sú, nemtaví? Čo? Nastúpa na posledných 15 minút, 4-0 prehrávali veď s Nemcami a nastúpa až na to, alebo čo? Rozum zastal dovtedy. Alebo sa zabudli rozkorčulovať, alebo čo? Bin Ládina spomínali alebo oslavovali. Ale zvíťazíme. Zvíťazíme. My im ten zlatý gól dáme. A my to vyhráme. My to vyhráme. My to dokážeme. Bondra, Šatán ide. Aj Višňa nastupuje už. Višňa, Glenn Hamlin dokáže to. My sme tí najlepší. Najlepší, vedúci. A my im to dopomôžeme.